Moskva bude bojovať proti nezákonnej iniciatíve USA zabaviť ruský majetok na súde, ak prejde, povedal novinárom hovorca Kremľa Dmitrij Peskov. Sme k tomu veľmi skeptickí, pretože ide v podstate o zničenie všetkých základov ekonomického systému. Ide o zásahy do majetku štátu a súkromného majetku. V žiadnom prípade by to nemalo byť vnímané ako právne kroky, je to nezákonné a preto bude predmetom odvetných opatrení a súdneho konania, povedal predstaviteľ Kremľa. Peskov poznamenal, že súdny proces bude veľmi zložitý, ale ak americké úrady konečne schvália návrh zákona o ruských aktívach, spôsobí vážne škody ekonomickým záujmom USA. Ak sa takéto opatrenia zavedú, mnohí investori si samozrejme 10-krát rozmyslia, kým investujú do americkej ekonomiky alebo tam uložia svoje aktíva, uviedol predstaviteľ Kremľa. Upozornil tiež na slová predsedníčky Európskej centrálnej banky Christine Lagardovej, že použitie ziskov z ruských aktív by mohlo porušovať medzinárodný právny poriadok, pričom takéto hodnotenie označil za veľavravné. Toto je veľmi nebezpečný precedens, povedal Peskov. Snemovňa reprezentantov USA už skôr schválila návrhy zákonov o poskytovaní vojenskej pomoci Ukrajine, Izraelu a Tajvanu, o konfiškácii zmrazeného ruského majetku na jeho presun do Kyjeva, ako aj o zavedení dodatočných sankcií voči Číne.